Sedliacka Dubová je po výstavbe prvej etapy obchvatu akým si lievikom všetkých motorových vozidel, ktoré prechádzajú z rýchlosnej komunikácie R3. Doslova tisícky aut prehrmi cez túto obec, pričom nemajú problém prekročiť povolenú 40 Dialničná spoločnosť má v pláne započať polkilometrový obchvat obce až v roku 2013, napriek tomu, že papierové je Dubová prakticky pripravená.